staručký žltý chrobák sa skrýva pred hrozbou. Máme spoločného nepriateľa, agent Burns. A práve na Zemi sa rozhodne, ak Decepticoni objavia Zem, či prežijú, tak bude s našimi ľuďmi na dobro koniec. Prvý boj o záchranu Transformerov sa začína. Sú tam ľudia, ktorí ťa potrebujú. Kinopremiéra pre celú rodinu. OK, tak bojujme. Bumblebee v piatok o 20:35 na Jojke.